Jory, że tu drogi, ty debil. Dobra, pojď. Otevřete na mape skunk. Co sa je, ty debil, to pôjdeš. Žiadny friendly fire nedávaj. Nie, ale chcem vidieť, že kde sú tu nastavenia p***. Jo? Nemyslíš vás. Nerob. Hej. Mám 5 si posto na... Ty kokot pojebaný. Ožil ma. Čas? Požijú, máme čas? Zvlížiš nefriendly fire? Alebo ťa mám ošťukať ako mŕtvú. Hold up! Wait a minute! Something ain't right! Dobre, mám to piči, idem sa tam. Ej, let's go! Čo tu za kresťanské pesničky hrajú? A vidíš, to keď si zdrogovaný, tak je to vidíš. A my nie sme zdrogovaní, je? Postupne budeme. Let's go! A čo? Čo akože máme v pláne? Je skáč, to ti z životy zobera. Vlad jednotka rýchlo nasadí niečo, čo? Čo robíš? To som si doma skálo, nie? Amin! A nožičky dobré. Tapping! Jo! Tento tu čo robí? Eba pust! Počúvaj! Si ma zabil vrtulou! To ťa fakt šmaril? A ty nevieš aferovať sa mi zda. Ja som červený barón, chlapče. Opa! Dobre. Čo si taký namusúrený? Sa pozriem na teba. Dobre, tak kamikaze? Kamikaze, ale my skočíme. Skáč! Dobre, mrzuj som. A ja.